Dámy a pánové, já vás vítám u poslechu technologického podcastu, který vzniká ve spolupráci AT Computers a HP. Dnešním tématem je umělá inteligence a mým hostem je Tomáš Hubocký. Ahoj, dobrý deň. My se budeme bavit o umělé inteligenci, věřím, že jsi na to ten povolaný člověk, ale ještě si to ověřím, chtěl bych vědět, co pro HPčko děláš. Ja som produkťák na biznisové notebooky. Dobře, co si pod tím mám přesně představit? Tak, mojou úlohou je naplánovať konfigurácie a produkty, ktoré budeme predávať na československom trhu, uviezť ich na trh, doviezť ich do Československa. My v HPčku ešte stále žijeme v Československu, máme tzv. Československý klaster. A samozrejme starať sa o ich predaj a samozrejme až po ukončenie životného cyklu, to znamená identifikovanie, vytvorenie nástupcov, ich nacenenie, marketing a tak ďalej a tak dookola stále. Co je pro HPčko umělá inteligence? Je to téma dnešního dne, tak co to znamená v souvislosti s HPčkem? Ja by som možno začal troška tak zoširšia, že tá umelá inteligencia, odrazu o tom hovoríme všade. Ja si myslím, že dôvodom pre ten prudký nástup umelej inteligencie je niekoľko faktorov, pretože umelá inteligencia ako taká, ona je tu s nami už desiatky rokov. V princípe bavíme sa o strojovom učení. Dôvod, prečo tá umelá inteligencia podľa mňa prichádza práve teraz na titulky rôznych médií, spočíva v tom, že sa zbehlo niekoľko faktorov. Tým prvým je určite obrovské množstvo dát, ktoré sa objavujú vo svete. Svet generuje naozaj veľké kvanta dát a rozdiel oproti bývalému alebo rozdiel oproti programovaniu, kde programátor povie, že toto je program, ktorý bude robiť toto a toto, tak tá umelá inteligencia funguje presne naopak. To znamená, tu máš 20 000 chorobopisov, tu máš 20 000 komunikácií, ten počítač sa v tom snaží nájsť nejaký vzorec a na základe tohto sa on učí. Čiže základná podmienka pre to učenie umelej inteligencie je obrovské množstvo dát a to je práve ten dôvod, že dnes, keďže sa v tom online priestore tvorí strašne veľa dát, digitalizujú sa staršie dáta, tak práve to je základnou podmienkou pre ten prudký nástup umelej inteligencie. A v souvislosti s HPčkem, kde se třeba můžeme s umělou inteligencí potkat? S umelou inteligenciou sa dnes už stretávame v podstate na každom kroku. Ja to zase poviem tak troška zoširoka, pretože všetci používame trebárs hlasového asistenta v telefóne. Mnohí z nás používajú, alebo predpokladám, že väčšina z nás používa vo svojich počítačoch a notebookoch antivíry. Čiže toto už sú všetko programy, ktoré vlastne využívajú umelú inteligenciu. A tým som tak troška odpovedal aj na tvoju otázku. V každom našom počítači, notebooku, pracovnej stanici sa dnes stretneme s umelou inteligenciou. Umělou inteligenci za mě můžeme rozdělit na tu lokální a na tu cloudovou. Tak dokázal bys mi jako je rozdělit od sebe a zase k tomu přidat nějaký HPčkový pohled? Tak, pochopiteľne cloudová lokálna umelá inteligencia. Cloudová znamená, že dáta sa odošľú do cloudu, kde sa spracujú, výsledok sa vráti naspäť do počítača alebo trebárs do mobilného telefónu a niečo sa udeje. Lokálna umelá inteligencia znamená to, že tie dáta nikam nepoužívateľ neodosiela, zostávajú lokálne a tým pádom je to napríklad bezpečnejšie. Čiže pre to, ako dnes vnímame umelú inteligenciu primárne, je samozrejme tá cloudová. To znamená, ja si píšem s ChatGPT alebo s inou umelou inteligenciou, posielam moju požiadavku alebo moju myšlienku do sveta, vráti sa mi to naspäť s nejakým výsledkom. Môže sa ale stať, a to sa stáva hlavne u typicky firemných zákazníkov, že jednoducho nemajú záujem, aby jeho dáta opúšťali to interné prostredie a presne vtedy vstupuje do hry tá lokálna umelá inteligencia. To znamená, typický príklad, som obchodník, predávam 20 rokov trebárs tlačiarne k počítačom a chcem si spomenúť, u ktorého zákazníka som naposledy predal takú a takú tlačiareň. Takže mám niekde v adresári ponuky, všetky moje ponuky za posledných 20 rokov. Umelá inteligencia sa vie pozrieť do týchto ponúk a nájsť mi práve tú ponuku, ktorú ja hľadám.
Druhá ešte taká možno vlastnosť spočíva v tom, že tá lokálna umelá inteligencia je samozrejme rýchlejšia, pretože to cestovanie dát po internete odpadá. Takže typicky zoberiem si ten antivírus, jednoducho všetko, čo beží v počítači, je pod dohľadom antivíru, ktorý beží na báze AI, takže je dosť nepredstaviteľné, že by som všetky tie dáta posílal von a oni prichádzali zase naspäť. Jak je provázáno portfolio HPčkových biznisových notebooků právě s umělou inteligencí? Častokrát za mnou prídu nejakí známi, kamaráti, rodina a pýtajú sa ma, aký noťaz alebo aký notebook si majú kúpiť a ja sa im vždy snažím vysvetliť, že pozri, ty dnes máš pocit, že nepoužívaš umelú inteligenciu, ale určite by som ti odporúčal, pretože ten notebook si nekupuješ na pol roka alebo na rok, kupuješ si ho na 4 roky, možno aj na 6 až 8 rokov. Určite by som si kúpil notebook, ktorý má procesor s jadrom pre umelú inteligenciu. To je v podstate na tej hardwarovej úrovni zmena, ktorá nastala za posledné obdobia. To znamená, výrobcovia procesorov prišli s procesormi, ktoré majú nielen takéto CPU, ktoré sa stará o matematické výpočty a GPU, ktoré sa stará o grafiku, ale prišli aj s tzv. NPU, ktoré je práve optimalizované na prácu pre umelú inteligenciu. A ak si chceš kúpiť notebook, tak si určite kúp taký, ktorý má aspoň malé jadro pre umelú inteligenciu. V tom portfóliu samozrejme máme aj produkty, ktoré sú zamerané na pomer cena výkon. Aj tá umelá inteligencia niečo málo stojí, ale každého vždy poprosím, priplať si tých pár korún alebo eur a prosím ťa, kúp si notebook s umelou inteligenciou. Dobře, tak já se úplně konkrétně zeptám, k čemu my jako obyčejnému uživateli je to, že můj notebook je připravený na tu umělou inteligenci. Bavíme sa o tom, že skutočne tam je to malé jadro pre umelú inteligenciu. Ja hovorím malé jadro podľa výkonu, ale máme aj procesory, ktoré majú veľké jadro alebo majú vyšší výkon. Bavíme sa tu rádovo o výkone okolo 15 TOPSov, alebo sa bavíme u tých veľkých NPUčiek o výkone zhruba 45 a viac TOPSov, čo sú trillions operations per second, takže poďme sa baviť aspoň o tej strednej triede. A tak, ako som už hovoril dnes, tá umelá inteligencia často vstupuje do tých našich životov a my o tom možno ani nevieme. Deje sa to tak nejak, či už podvedome alebo nevedomky. Typicky nevedomky je ten antivír, ktorý je optimalizovaný práve na to NPUčko. NPUčko je napríklad optimalizované aj na prácu s videom. To znamená, ako náhle príde na to, že si chcem pozerať, video z Netflixu, ktoré mi prichádza zakodované a dekoduje sa, mení sa na ten obraz na displeji, tak to NPU to zvládne oveľa efektívnejšie. Inými slovami povedané, zatiaľ, čo pred 5 rokmi som mohol pozerať na notebooku s batériou 2 filmy a tá batéria sa vybila. Dnes sa môžeme baviť o 20 hodinách prehrávania takéhoto videa. Čiže ten nárast je tam skutočne vysoký, práve preto, že to NPUčko je optimalizované na prehrávanie videa a tvorbu s grafikou. AI je, troufám si říct, revoluce. Jak to mění ten způsob, jakým používáme notebooky? Ja som niekde na začiatku povedal, že vlastne prístup, alebo to AI-ko je také, že ono sa pozrie na 20 000 dokumentov a v nich sa snaží nájsť nejaký vzorec. Čiže zatiaľ, čo donedávna my sme programovali tým starým spôsobom, to znamená, my sme hovorili počítaču, čo bude robiť, tak dnes to AI-ko sa pozerá na to, čo my robíme a snaží sa nás pochopiť. A to si myslím, že tak troška premostím možno aj k tej budúcnosti, že vlastne tá budúcnosť používania počítačov sa zmení z toho programátorského, kedy my vysvetľujeme počítaču, čo má robiť, na to, že počítač sa bude snažiť pochopiť, čo chceme urobiť a pomôže nám s tým. To znamená od takého toho programátorského tradičného vnímania po taký ten princíp, že hej, počítač, zosumarizuj mi tento 10-stranový článok do 5 riadkov a ja si to prečítam za minútu a nie za pol hodinu. No, ty jsi to takhle nakousnul a když se teďka zeptám na tvůj osobní názor, budoucnost AI je zářná nebo děsivá, protože se objevují oba názory. Jo, tak to je veľmi dobrá otázka. Môj obľúbený
film Terminátor, kde padla taká tá myšlienka, že ľudstvo má sebadeštrukciu vo svojom DNA. Vidím hlavne prínosy a som optimista, takže verím, že to všetko dobre dopadne a všetci sa budeme mať dobre a nebudeme musieť až tak veľa pracovať a budeme sa venovať svojim hobby a zábavám. Ale samozrejme je tam tá možnosť, že sa nájde niekto, kto sa to bude snažiť zneužiť a obráti sa to proti nám. Tak s tímhle optimistickým pohledem končí rozhovor s Tomášem Hlubockým. Já ti moc děkuju. Ja ďakujem pekne. S vámi se uvidíme zase příště a veškeré informace o portfoliu HP najdete na www.adcomp.cz. Mějte se hezky a nashledanou.